Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom urbexovom videu a tentokrát sme sa boli pozrieť do jednej obce v Trenčianskom kraji. Tá obec má názov Chocholná Veľčice a samozrejme našli sme tu jeden opustený rodinný domček, samozrejme ešte z veľmi veľkej časti zariadený, no tak sa poďme pozrieť, ako to tu ešte vyzerá, pretože údajne sa má tento dom búrať. Takže nech sa páči, poďte so mnou na takú krátku prehliadku. Začíname spálňou, takže takto tu môžete vidieť, ako to tu vyzerá. Samozrejme tu sú ešte takéto staré dvere s takýmito starými kľúčkami. Skriňa samozrejme ešte plná vešiakov. Samozrejme tu už to je niektoré veci, to už je tu vlastne prázdne, tam už nebudeme pozerať ani. Pravdepodobne sa sem dostali aj nejaké vtáky, lebo samozrejme je tu aj nejaký vtáčí trus. A tu môžete vidieť ešte takýto malý sekretárik alebo knižničku, kde sa nachádzajú ešte nejaké knihy. Takto. No teraz sa presunieme do obývačky. Ono je to taká malá obývačka, je to samozrejme taký menší dom, nie je to tu nejaké veľké. Takže takto môžete vidieť. Tu sa nachádza stôl, samozrejme to už je všetko zaprášené. Tu je takáto obývacia stena. Samozrejme ešte tu je nejaké veci, sú ešte tu na skrini, samozrejme. Tu je ešte starý divan, alebo teda sedačka, alebo jak sa tomu poví. Ako môžete vidieť, tu ešte takýto provizorný vianočný stromček. Samozrejme sedačky. Takže teraz sa presúvame troška ďalej. Toto by mala byť pravdepodobne asi taký hlavný vchod, čiže ten je tam celý, jak sa povedať, zabednený. A tu je takýto malý bodníček na boty, samozrejme. Tu ešte dokonca plienky. No a nejaká detská loptička. A tu je špajza. A samozrejme tu je nejaké, neviem, či to je nejaké asi mlynček na kávu. Ešte je tu odsot, dole nejaké zavareniny. Dobre, takže toto zavrieme. No, toto, čo je za izbu, v podstate momentálne teraz ani neviem to ani posúdiť. Ako vidíte, tu je nejaká doska na krajanie potravín. Tu nejaký portál ešte po zemi. A tu nejaký ten papagaj, je takzvaná tá prachovka. Nejaké rúško, alebo respirátor, alebo čo to je za bordel. Samozrejme, nejaký baťoch. Fúha. Sa mi zdá, že mi nejaký povedomí. Tu nám máme ešte, samozrejme, vysavač, už pravdepodobne asi nefunkčný. No a samozrejme, tu sa presúvame do kuchyne. No, tu na to vydrží asi nejaká pivnica, alebo niečo, tam sa potom ešte pôjdeme pozrieť, keď sa tam dostaneme. Samozrejme, zerna ako na výstup von z kuchyne, alebo rovno do kuchyne sem. Toto, nevieme, čo to je zač. Zbytok tu chýba, toto je vlastne šiaci stroj. Šlapatý šiaci stroj. Samozrejme šporák. Ten vyzerá byť elektrický, samozrejme.
vrch. Áno, šporák je elektrický, ale je v podstate možné, že rúra bola na plyn. No takto. Môžete pozrieť ešte stôl, ako vyzerá. Nejaký tanier, obraz, tak to je samozrejme kuchynská linka. Sú tam nejaké zbytky, nejaké poháre. Tu na samozrejme takisto, keď môžete vidieť, tam ešte káva, nejaké tie koreniny, alebo čo to tam môže byť. Tu aj v týchto pohároch samozrejme nejak cukor, škoricový cukor. Toto vyzerá byť hrozno, pohári. Tu na nejaké veci na umývanie riadu. Plyn, samozrejme všetko tu je odpojené. Ešte tu ostal nejaký smetný koš. A tu už sa presúvame vlastne do kúpeľky. Tu je ešte stará pračka so dimačkou značky Romo. Na svoju dobu veľmi dobré, veľmi kvalitné. Tu ešte samozrejme boiler, umývadlo, batéria, všetko je ešte v celku nepoškodené. Vaňa, samozrejme. No a takto to tu vlastne ostalo po posledných majiteľoch. A my sa ešte pôjdeme pozrieť smerom von. Takže ešte sa teraz pozrieme smerom sem. Takže toto máme takto. Takto. Tam je ešte zadná časť domu. Tu je samozrejme ešte, toto je ako nejaká, neviem jak to nazvať, toto tu. Samozrejme ešte elektrické hodiny, to už je asi podpájané. Samozrejme ešte palice. Vlastne, a vidím, že maliarsky válček a dokonca aj válčeky sú tam. Nejaký obraz. Samozrejme platňa Hanky Zagorovej, Málo kto ví a Duhová víla. Nádherné to skladbičky. No ale vidím, že tu ešte je takto, takéto fajnové, krásne hodiny. Kúkačky. A teraz sa ideme pozrieť hore. Dúfam, že sa to pode mnou neprepadne. Takže teraz sa nachádzame na povale. Wow. Ešte stará žehlička. Celko pekné veci ešte tu sú zachovalé. Nejaké rukavice. Skúsim sa dostať hore. Tak. Je vidieť, že tu ešte nejaká postel. Stará. Ďalšie tam je nejaká LP platňa. V pozadí nejaký tranzistor. Ideme tam pozrieť. Dobre, toto je... Malokarpatská kapela. Uvidíme, že je ešte nejaký tranzistor starý. No. Ešte staré koberce. Také tí behúne, alebo jak sa im vyprávalo. Samozrejme staré stoličky. Ten veľký hrnec. Ten sa dobre varili guláše. Mám také doma dva. No a tento je ešte väčší. Fúha. Dobre. Fúha. Juj. No vidíme, že tu máme
Ešte takúto starú bedňu. Alebo skrinu, alebo čo to je? Samozrejme to je prázdno. Nič tam není. Tu nás samozrejme ďalšia bedňa. Ešte anténa, staré koberce, behúne. Tu už si aj niečo rozbité, nikto už zhodil. Starý televízor, toto vypadá. A Baltik. Baltik. To bude nejaký bulharský alebo juhoslovanský televízor starý. Kúkaj ho, hejha. Aha, lyžiarky. Lyžiarske one, prílby. To sú motorkárske java, kamaráde. Ale hovno. Kúkaj. Prílby. Dobre. Na staré javy ešte na 250 kývačky. Kamarát paneláčky. Alebo panelačky, no. Aj na Pioníre sa to teda sa používali títo prílby. Krása. Nádhera. To je na parádu toto. No samozrejme. Teraz sa ideme pozrieť troška sem dozadu. Takže tu na v podstate tu na boli prasátka, kroch. Tu ešte válov. A toto tu vyzerá, že to boli sliepočky. Tu je vidieť bidelko. Paráda. Tam sa ukladalo seno. Áno, áno. A ešte sú tam voľajaké mechy. To je nádhera. Krásny kúsek. Mlýnek na maso. A tu na to vypadá na králiky. Tu na boli králikárne. Fú. No. Fú. Tu má voľajaká šopa. Asi na drevo. Ale vyzerá to, ako keby si tu nikto... Tu nejaká dielnička, alebo tu byla. Tu je ešte starý šporheld. No možno, že nejaká dielňa, sitočko staré. Nádhera. Rarita. Parádička. To od brúsky na nôž. Kúkaj, toto som nevidel, také to niečo ani nepamätám. No to ste staré Aha. brúsky, no. Boj, tu je starých vecí. Ešte staré desky, to už je podľa plesnivé normálne, hej. Kúkaj, ešte sušené hríby. Áno. Tot. Fú. Dúfam, že nevyskočí potka na mňa. Kúkaj, ešte tot, čo tu je. Starý mlýnek na ničovky, tot. Áno. Na orechy. Tot máš. No tam sa volá. Ešte je tam váha, dokonca aj váha je tam. To stará, Zadu. Aha, hen tá, kúkaj. Áno, áno. Ja ju potom pozriem kamerou. Jaj. Pekné kúsky sú tu, zachovalé. No. Áno, to som stará váha. To je také No, kvalitné. no tu sa asi drevo robilo. Podľa všetkého. Fúha. Ešte stará väža, lopata, metónne zmetáky sú tu nejaké. Fú. Samozrejme, tu máme ešte latrínu starú.
No. A tu je ešte takáto mašinka. Ty vole, stará Toshiba. Tuto byli nedela. V tejto chvíli ešte, tak ako som slúbil, ideme ešte dole do spivničných priestorov. Dúfam, že sa nezakydám. Bude to tu také malé, stiesnené, ale natočíme si to aspoň takto. V podstate tu není čo natočiť. Na parádu. Super. Takže, ľudkovia, toto je z tohto videa všetko. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte odber, like, prípadne zdieľajte. Ale samozrejme, boli tu so mnou ešte dvaja vývodníci po stopách histórie. Homba zastrateným. Takže, keď môžete, lajkujte aj ním. O dušu, veselo a dúfam, že budú aj lepšie videá, ako sme mali doteraz. Čaute.